vítam vás u ďalšieho videa. Skoro po mesiaci vás vítam u nového videjka, ktoré bude také špeciálne. Pozrieme sa na môj obsah, čo som robil počas toho mesiaca, ako som nebol na YouTube skoro mesiac. Ideme na to. Urobíme si takú reakciu na môj starší obsah, alebo ideme rovno na... Tak ideme si dať najstaršie. Ideme si dať toto videjko 16. apríla 2024. Ste zvedali na to? Som zvedavý, koľko budem mať toto videjko zhľadnutí, keď to upnem dneska na YouTube. Ideme na to. Tak. No, musím povedať jednu vec, že v tomto videu nevidím vidieť, čo tam je všetko. Za to var, v obchode som to točil, takže tak. Ideme si dať rovno toto video, reakcia na moje staré videá si idem dať. Ideme si dať. Toto tiež nejde vidieť, lebo sú to staršie videjka, tak preto to nejde vidieť. Dúfam, že toto pôjde vidieť. Rezencia na tablet. No, dúfam, že vidíte ten názov Rezencia na tablet. Sa volá toto videjko, ktoré som upol hneď pred mesiacom 15. júla 2024. Tak to bolo presne pred 3 mesiacmi. Ale YouTube mi to nechce zobrazovať, že 3 mesiace. Dúfam, že sa vám zobrazuje. Ask z Grécka. Dúfam, že ste videli moje video. Ako som sa mal v Grécku a aké som tam zažil. Dúfam, že ste ho videli. To video má cca 2 minúty, skoro 3 minúty má to video. No dúfam, že... Ja sa tam nepočujem. Prepočte. A ideme si dať napríklad reakcia na vaše YouTube kanály si idem dať. Tak. Počúvajte. To som nahrával obrazovku a som veľmi rád, že nemusím teraz točiť obrazovku, že mňa konečne vidíte. Nepojde sa, bude aj takýto obsah, nepojde, bude aj House Flipper, budú aj vlogy, nebojte sa, budú aj vlogy, tak aj bude hodnotím vaše YouTube kanály. Nebojte sa, aj taký obsah sa vráti. Nebojte sa, zvyknite si, že som tu po mesiaci na YouTube a musím naozaj cvičiť jazyk. Škoda, že... Povedzte mi, ako ste sa mali dneska a včera v škole. Tak, dúfam, že úžasne. Tak, ideme si dať toto video. No, bolo to presne pred mesiacom, teda pred 3 mesiacimi, 17. júla 2024 to bolo. To sme sa už dávno vrátili, v júni sme sa vrátili z toho Grécka. Dúfam, že ste boli cez prázdniny. Niekto z vás ste bol napríklad na dovolenke. To je jedno kde. Toto si idem dať. Toto som robil tutoriál ako nahrať video na YouTube v roku 2024. Do týchto videí nedávam hudbu,
by som asi dostal copyright strike, napríklad na 8 týždňov by som asi dostal copyright strike, a to by som nechcel, že by mi potom zakázal točiť takéto videjka s hudbou. Počuli ste tam niekto hudbu? Nepočuli? Tak ideme si dať najprv, potom teraz si dáme. Tak, môže to byť. Tentokrát to bude také špeciálne krátke video. To čo má znamená? Ja si nepamätám vôbec, že som tam dal nejaké titulky. Ja si to nepamätám, prepáčte, ale ja som tam nedal titulky, zase som ich tam nedal. Prepáčte, ktorí sa dívajú na toto video. Bola to naozaj chyba, že som tam dal titulky. Bola to chyba. To čo má byť. Dúfam, že dosiahneme skoro 1 miliónu odberateľov. Tak dajte like, odber a zvonček, aby sme dosiahli čoskoro nejakých 20 odberateľov napríklad. To je všetko z tohoto videa. Dajte like, odber a zvonček, ale vidíme sa u ďalšieho videa a